Nazdar ľudia, vás vítam pri novom videu. Dneska je to video odhalenie za 20 odberateľov, je to špeciál. Tak sa idem na to pripraviť. A hneď to bude. Takže 3, 2, 1, idem na to. Takže nazdar ľudia, toto som ja, ktorý vás stále sprevádzal, ktorý nahrával videá, až kým sa nedostal týchto 20 odberateľov. Informačka ešte taká, že videá budú vychádzať každý víkend, dneska je to výnimočne. Dobre, ďakujem za pozretie, majte sa pekne a čus bus autobus.